Nazar, všetci priaznivci kanála Po horách s Peťom. Dnes je sobota a ja som sa vybral do pohoria Malé Karpaty opäť, aby som to nejako extra ďaleko z domu nemal. No a tí, čo Malé Karpaty veľmi dobre poznáte ako svoj domov, tak keď sa môžete pozrieť, kadiaľ kráčam, tak možno viete, kde sa aktuálne aj nachádzam. Vybehol som si, keďže som videl nejaké fotografie v skupine Malé Karpaty, že tu je viacej snehu, tak reku, že vybehnem si aj ja, ale nejak sa to od toho včerajšieho dňa stratilo. Je tu toho menej, na tých fotografiách to vyzeralo podstatne lepšie. Nevadí, no ale keby som takto ešte vás nenapínal teda, tak som aktuálne na vrchu Skalnata, 704 metrov nad morom, kúsok od Zochovej chaty. A tento taký krátky hrebeň mám strašne rád, ktorý vedie na Pezínsku babu. Ten je fakt brutálny ešte s tými smrekovcami opadavými. Keď to tak pekne popadá to ihličie na ten sneh, tak to vyzerá fakt špicovo. A predtýmto som ešte bol na Veľkej Homoli a úplne vám poviem, keď som vylezol na tú rozhľadňu, tam bola taká kosa, tá minulotýždňová, respektíve útorková vápena, to bola amatérčina. Tam bola taká kosa, strašne tam fúkalo, pretože na dnešok hlasili brutálny vietor a pocitovka tam bola fakt nízka, ale aspoň bol pekný výhľad odtiaľ. To musím uznať. Takže robím si také moje obľúbené kolečko, že Skalnata, Veľká Homola, Čermák a Zoška. Ale čo som ešte vlastne týmto videom chcel aj hlavne povedať, je to taká upútavečka na video, ktoré bude mať premiéru v nedeľu. A je to video poďakovania mňa vám, čo ste sledovali to video, či končím alebo nekončím s YouTube tvorbou. A dozviete sa teda v tomto videu v nedeľu o 8:00 viacero informácií, zaujímavých informácií, vrátane plánov kanála Po horách s Peťom do budúcnosti. Tak si to potom nezabudnite pozrieť. A nezabudnite tam pripísať aj komentár, hodiť tam like, vychváliť video a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vidíme sa teda najbližšie okrem tohto shortu o 8:00 v nedeľu na obrazovkách a myslím, že to bude asi všetko. Začína mi poťažievať ruka. Ten telefón je ťažký s tým statívom. Takže toto máme všetko v rámci tejto soboty. Vy si ešte užívajte tento víkend, aj keď chladný, ale treba vyraziť do prírody. A tá príroda troška vyzerá tak zase inak ako tá klasická novembrová. Sice ešte je november, ale vyzerá to už tak skôr na ten december. Dobroš, nebudem to takto zdržovať. Pekný zvyšok tejto soboty a vidíme sa v nedeľu o 8:00. Čau.